Vítam vás na mojom kanáli YouTube Stefan Gaunt. A zasa budeme hovoriť v podstate o tom istom. O spore s kráľovskými železiarňami. Mnou a kráľovskými železiarňami. A v 90. rokoch bol ekonomický riaditeľ kráľovských železiarní Zdislav Cihlář, ktorý falšoval ekonomiku v desiatkách miliónov. Samozrejme, treba sa nabaliť, kým máme možnosť, že? No, takže vlastne ja som sa k tomu dostal ako slepá husa k zrnu a podpísal som s nimi príkaznú zmluvu, ktorá je tu a je platná. To je platná, má 2 podpisy. A oni tam záväzne prehlasujú, že príkaz sa prehlasuje, že pohľadávka je právoplatná a jej existenciu dlžník odporca nepopiera a totiž, že má na úhradu daní čiastky právny nárok. Príkazník vykoná všetku činnosť na príkazcové náklady a vlastnú zodpovednosť. Príkazník nie je povinný dávať v zmysle paragrafu správy o postupe plnenia príkazníka dievčích rokovania a tak ďalej, s výnimkou záverečnej správy. No, takže tu máme, pohľadávky sú uznané a právoplatné. No a tento druhý papier, táto druhá písomnosť, táto tu písomnosť, vlastne nám definuje, že všetko je lož, čo my deklarovali, pretože všetko sú žaloby. Ja? Slovpedál poproč žaloba. Takže ako žiadne uznanie pohľadávky, ale spor. Žaloba. Firmu zastupuje samostatne jedine Krabec a ostatní jedine v dva podpisy, to znamená 2 osoby. Či sa jedná o miesto predseda predstavenstva, ako bolo Cihlář, alebo predseda predstavenstva jedine Krabec. Mohol samostatne zastupovať firmu. Čož teda Cihlářovi vôbec nevadilo, pretože mi posielal blúdne písomnosti do nekonečná. Jo? Len s jeho podpisom, to znamená nefunkčné písomnosti. Na to nemôžete reagovať. Pokiaľ ja sa nebavím s osobou, ktorá firmu nezastupuje, tak sa vlastne ničoho nedopúšťam, pretože nemám sa s kým baviť. On musí dokázať to, že vlastne zastupuje spoločnosť, má plnomocenstvo alebo zapísané do obchodného registra a teda mám sa s ním baviť. Čo Cihlář nikdy nepreukázal. No len, pokiaľ som po ňom nejaké informácie požadoval, tak mi napísal, hľadané písomnosti nelze dohľadať. Áno, samozrejme, veci, ktoré neexistujú, sa nedajú dohľadať. Že? Bohužiaľ. No, takže jeho podrazy nemali konca kraja. Snažil sa všetko možné, len aby nemuseli platiť. To bol hlavne jeho nočná mora, že mi budú musieť zaplatiť za moju zbytočnú prácu. Pretože pohľadávky, ktoré neexistujú, sa riešiť v podstate nedajú. No, dá sa riešiť úplatkami, kadečo možné, ale len v malom množstve. Takže to je základ sporu. Neplatiť. Ako neplatiť? Vymyslieť, ako neplatiť. Takže sudkyňa Rešátková vstúpila do riadne uzavretého zmluvného vzťahu, kde nemám žiadne príkazy, ako mám postupovať, ale ona mi dáva podmienky k práci. To znamená, narušuje zmluvný vzťah svojvôľou a dáva mi podmienky k práci. A trestá ma za to, že som jej vymyslené podmienky neplnil. Pre spôsob a formu vyvania pohľadávky neurčuje príkazníkovi príkazca žiadne pokyny. Žiadne sú žiadne. Na to sa jedná, že tu závažný vzťah spochybňujúci celý zmluvný systém a zmluvy, ktoré vlastne tu boli dané. Rešátkovou svojvôľou sudkyne Rešátkovej, ktorá vlastne mi spravila škodu, ktorá je dneska okolo 3 miliónov eur. A takto sa podnikať v tomto štáte nedá. A pokiaľ dá, tak pokiaľ vystúpite na to, tak buď musíte robiť podvody, alebo niečo iné. Ale takto normálne sa podnikať nedá. Preto všetkým oznamujem to, nepodnikajte v tomto štáte, pretože tu nemáte žiadne právne istoty, že niekto si tu nebude kupovať ako taký Samoš, Grištík alebo Cihlář, že si nebudú kupovať právo. To znamená, oni si kupujú právo nejaké a vy vlastne na to doplácate ako slabší.
Takže zatiaľ toľko. Jo? Lúčim sa s vami už z môjho kanálu YouTube Stepan Gaunt.